Ďalší titul pre videopožičovne a obchodnú sieť v distribúcii firmy Intersonic. Krimi thriller Shark. Vražedné komando, ktoré nepozná hraníc. Útek pred smrťou, strach a napätie až do poslednej minúty. Shark. Hlavný hrdina David vlastní disketu s dôležitými politickými informáciami, o ktorú majú záujem isté vyššie kruhy. Pre disketu existuje len jeden úkryt. Brucho dravého žralka. Americká hviezda Treat Williams v hlavnej úlohe trháku Shark. Intersonic Video Collection.